Takže, vážení diváci, stojíme vlastne pred budovou, ktorá vlastne bola spomínaná v interviu. Je to vlastne tvár robota. V tejto budove vlastne je umiestnená prednášková sála, kde sa budú každý večer počas veľtrhu konať prednášky a workshopy na rôzne témata. Takže pozrieme sa ďalej na výstavisko. Tuto vlastne stojím na jednej z plošín, ktoré vlastne sú určené na konkrétne už prezentácie firiem, ktoré vlastne budú vystavovať na trhu. Tieto plošiny sú vlastne veľmi jednoduché, ale nápadito rozmiestnené. Takže ideme ďalej. Takže budova vlastne za mnou je budova v tvare kocky. Je to jedno z diel vlastne staviteľa Marsa Buryho. Je to budova v tvare kocky, v ktorej vlastne budú takisto umiestnené prednášková sála a v nej sa budú konať prednášky a workshopy takisto ako v tej predchádzajúcej budove. Tuto vlastne, jak prilietame, tak je vlastne takisto tá plošina, je to vlastne centrálna plošina, z ktorej vlastne vybiehajú tie jednotlivé menšie plošinky. Na tejto vlastne hlavnej plošine takisto budú prezentované jednotlivé firmy, ktoré budú tu vystavovať. Kúsok od tejto plošiny vidíte monorail, ktorý som už spomínal, a vlastne na tomto mieste bude vlastne tá zastávka, ktorú som ja hovoril, bude umiestnená. Takže presunieme sa ďalej. Toto je vlastne centrálne miesto, ktoré som spomínal, ktoré vlastne táto budova bola stavaná ako prvá, má, ako iste si všímate, má veľmi nápaditú architektúru. By som povedal, že vlastne celá táto budova je stelesnením určitých predstav hlavného staviteľa o architektúre v celom Second Life. Ďalej vlastne jedna zo zaujímavých budov, ktoré vlastne sa nachádza na celom výstavisku, je vlastne za mnou. Je to väža vyhliadková. Jej vlastne staviteľom je J.J. Sainz a je, myslím si, že svojím konceptom veľmi zaujímavá a určite návštevníkov zaujme. Môžeme sa pozrieť bližšie, jak vlastne vyzerá. Je to vlastne prstenec, kde sa návštevníci budú môcť teleportovať, ktorý rotuje. Je veľmi zvláštne aj to, napríklad, že vnútri v tej budove tá rotácia ako keby nebola. V podstate ešte zabudol som dodať, že vlastne na tomto centrálnom mieste, ktoré vidíte za mnou, je vlastne osadená zástavami jednotlivých republik, ktoré vlastne sú zastúpené v celom svete Second Life. Na tomto centrálnom mieste vlastne sú už osadené vlastne jednotlivé prezentačné stánky, ktoré vlastne sú tu na to, aby si jednotlivé firmy vybrali ten, ktorý typ stánku, ktorý by im vyhovoval a ktorý by najviac korešpondoval s ich predstavami o konkrétnych
konkrétnych prezentáciách. Tých stánkov ako typovo je niekoľko, v podstate dajú sa kombinovať, nie sú ako nemenné. Keď sa presúvame ďalej, tak v podstate vidíme pred sebou, je to pódium vlastne, kde sa uskutoční voľba prvej československej Miss Second Life. Čiže vlastne toto bol vlastne celý kompletné predstavenie celého výstaviska. Ako sami vidíte, celá architektúra je veľmi zaujímavo riešená, je veľmi napaditá, ale pritom není až tak ani príliš zložitá. Takže opäť budem sa na vás tešiť pri ďalšom vstupe z tohto výstaviska a dovidenia.